Ako veľmi sa chceš zabiť? Táto veta nezaznela z úst vrha, ale z úst dievčaťa, ktoré si hovorilo kamarátka. Michelle a Konrád, dve deti digitálnej doby. On, 17-ročný, uzavretý, s pestrou osobnou anamnézou, kde svietili 4 neúspešné pokusy o samovraždu. Ona, o rok mladšia, hľadajúca pozornosť, lásku a uznanie. Najprv ho odhovárala, posielala správy o nádeji, o liečbe, potom sa však niečo zmenilo. Začala mu písať: nesmieš to ďalej odkladať, urob to, teraz. A keď sa v aute nadýchol výfukových plynov, zavolal jej. Povedal jej, že sa bojí, že chce vystúpiť. A ona mu povedala, aby sa vrátil dnu. O pár hodín ho už našli mŕtvého. Ona napísala kamarátke: mohla som ho zastaviť, ale neurobila som to. Tento príbeh sa stal v roku 2014. Áno, je skutočný. Smrť cez SMS. Rozoberali sme ho aj v našom krími podcaste Vražedné psyché. Konkrétne je to epizóda 38 s názvom Ako veľmi sa chceš zabiť. Konanie páchateľov sme analyzovali spolu s mojim dedom, legendárnym forenzným psychiatrom, doktorom Svetozárom Drobom.